Materská škola je elokované pracoviská, mali deň otvorených dverí. V uplynulom týždni prebiehali dni otvorených dverí v Žiarskej materskej škole a jej elokovaných triedach. Rodičia vyberali materskú školu pre svoje ratolestie aktívne a dali si záležať. Informovali sa o aktivitách jednotlivých tried, chceli vedieť, na čo sú zamerané a aké vyučovacie metódy využívajú. Deti sa zatiaľ venovali lézeniu v tuneloch alebo skúmali pre nich nové hračky. Súčasní škôlkári ukazovali, čo všetko sa budú nové detičky učiť. Nám ukázali, že sa vo svete nestratia. Takže ako sa volá tvoje mesto, kde bývaš? Hronom. Žiarin. Skúsme vytlieskať slovo Žiarin na Hronom. Počkaj naraz. Ideme 3, 4. Žiarin na Hronom. Perfektné. Takže tento Adamkov panelák je v Žiari nad Hronom. Po dni otvorených dverí budú môcť rodičia od 30. apríla do 31. mája zapisovať svoje detičky do jednotlivých škôlok. Zápis je oficiálny, bude prebiehať v mesiaci maj, ale samozrejme rodičia už aj v týchto dňoch môžu prinášať žiadosti do materských škôl, do tých, ktoré si vybrali. K tomu im určite pomohli aj dni otvorených dverí, kde sa detičky mohli s rodičmi oboznámiť jednak s prostredím materských škôl, s materiálno-technickým zabezpečením, s personálnym zabezpečením. Pani učiteľky im veľmi radi zodpovedali na všetky otázky, ktoré ich zaujímali. Naša materská škola má 7 elokovaných tried. Rodičia mali možnosť si taktiež vybrať podľa špecifikácií jednotlivých zariadení, ktoré sa tým, aj keď plníme rovnaké ciele, sme jedna materská škola, ale každá materská škola, každé zariadenie sa špecifikuje na určitú oblasť výchovy a vzdelávania. Či už je to telesná pohybová výchova, hudobná výchova, máme špecifickú triedu Aleš s Montessori pedagogikou, či fotbalovú školičku na Andreja Kmeťa 11. Takže verím, že rodičom dnešný deň, dni otvorených dverí, dali veľa, boli spokojné detičky a rozhodnú sa správne pre to zariadenie, ktoré si vyberú. Žiadosť spolu s potvrdením od pediatra môžete už v tomto období priniesť na vybranú materskú školu, respektíve elokované pracovisko. Tlačivo si môžete prevziať na konkrétnej materskej škole alebo stiahnuť na internetovej stránke www.ziarskeskuoky.eu, kde sa nachádza aj žiadosť do triedy Aleš a prihláška do futbalovej školičky. Prednostne sa budú prijímať deti, ktoré dovršili 5. rok veku a deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou. V prípade zvýšeného záujmu o materskú školu môžu byť do materskej školy prednostne prijaté deti s trvalým pobytom v Žiari nad Hronom a súrodenci detí, ktorí danú škôlku navštevujú. Deti mladšie ako 3 roky, avšak po dovršení 2 rokov, môžu byť prijaté len, ak sú vytvorené vhodné materiálne, personálne a iné nevyhnutné podmienky. Pritom sa uprednostňujú deti pochádzajúce z jasiel. Podmienkou prijatia dvojročného dieťaťa je ovládanie základných sebaobslužných návykov, najmä používanie toalety a samostatné jedenie lyžičkou.